nekad naša kultura je postavena na kresťanske identite. Čo by sa podľa vás ako praktizujúce kresťanky malo urobiť, aby sa zvlášť v tejto dobe duchovnej krízy posilnil tento základný prvok európskej identity? Pozrite sa, riešenie je zrejmé. Od Sicílie až po Škandináviu naprieč celou Európou, skoro v každej dedine a v každom meste bijú kostolné zvony. A tie nám jasne pripomínajú, že Európa stojí na kresťanských základoch. Napriek tomu cítime európsky tlak v kultúrno-etických otázkach. A ten nie je žiaduci. Zažili sme to pri iniciatívnych správach Európskeho parlamentu, ako napríklad Estrela alebo Lunaček, na ktoré si určite spomínate. Aby sa to nedialo, je potrebné, aby nás na najvyšších miestach Európskej únie zastupovali takí politici, ktorí sa jasne postavia proti tomuto trendu. Aké totiž bude zloženie Európskeho parlamentu? Také rozhodnutia bude prijímať. Naozaj si myslím, že je čas vrátiť Európe hodnoty, na ktorých bola postavená. A preto kandidujem.